Aká napätá noc v Madride v relácii Score Final. Atletico Madrid a Arsenal FK remizovali 1-1 a pôsobilo to ako zápas, ktorý sa emočne lámal pri oboch penaltách. Presne tak, Nina. Arsenal zasadil prvý úder tesne pred prestávkou zásluhou Viktora Gyökeresa a načasovanie toho gólu dalo týmu Mikela Artetu skutočnú kontrolu. Gyökeres v 44. minúte zachoval z pokutového kopu chladnú hlavu a pre Atletico to po nedávnom poklese formy bol krutý moment na inkasovanie gólu. Ale tým Diega Simeoneho po prestávke zareagoval a keď VAR potvrdil rozhodnutie, Julián Alvarez v 56. minúte penaltu bezpečne premenil. Atletico malo aj silnejšie štatistiky. 51% držania lopty, strely 14:8 a výraznú prevahu 6:1 na rohové kopy. Áno, a práve preto bude mať Arsenal zmiešané pocity, pretože keď vonku vedie 1-0, zvyčajne taký zápas dotiahne. No, Atletico odolalo. Domáci prišli do tohto zápasu po 4 prehrách za sebou a 3 po sebe na štadióne Riad Air Metropolitano, takže vyhnúť sa ďalšej prehre má aj veľký emocionálny význam. Určite. A navyše si udržali aj tú gólovú pravidelnosť. Keď Alvarez vyrovnal, bolo cítiť, že Atletico konečne odpovedalo so skutočným presvedčením. Okolo Gyökeresa panovali aj veľké obavy, pretože bol ošetrovaný, vrátil sa na trávnik a neskôr aj tak musel striedať pre zranenie. To mení celkový dojem z večera Arsenálu, Nina. Najprv im dá gól, potom sa stane neskoršou starosťou a zrazu má remíza aj fyzickú cenu. Takticky to bol tiež zaujímavý kontrast. Simeone postavil Atletico v rozostavení 4-4-2, zatiaľ čo Arteta zvolil systém 4-3-3. A napriek silnému rozostaveniu v Arsenálu v strede poľa si Atletico celkovo vytvorilo viac útočnej aktivity, kým Arsenal pôsobil nebezpečne najmä v rozhodujúcich momentoch. Nedávna vzájomná bilancia už napovedala napätie, keďže Arsenal bol posledných 5 vzájomných zápasoch lepší a držal aj gólový pomer 8:4. Presne tak. A tento zápas skončil presne niekde uprostred. Arsenal bol pred prestávkou efektívny, Atletico po nej vytrvalejšie, takže remíza 1-1 pôsobí spravodlivo. Takže posledné slovo dnešného večera. Arsenal odchádza s bodom a gólom od Gyökeresa, Atletico s úľavou, reakciou a možno aj s trochou frustrácie. To je dokonalé zhrnutie. Žiadny dokončený obrad, žiadne spečiatené víťazstvo hostí, len tvrdo vybojovaná remíza, ktorá necháva oba týmy premýšľať aj po záverečnom hvizde.